No, jednoducho sa to vysvetliť nedá, ale áno, byť dirigentom je v prvom rade byť dobrým diplomatom a dobrým psychológom, no a samozrejme ovládať to svoje dirigentské remeslo. To, čo vidia z publika diváci, že dirigent diriguje, ako pohybuje tými rukami, tak aj to je veľmi dôležité, lebo je to tá naša komunikácia medzi tým zborom alebo medzi orchestrom. A samozrejme, nie je to jednoduché povolanie, ale je to krásne povolanie. Áno, tak ja pracujem s naším detským a dievčenským rozhlasovým zborom, a s ktorými pracujem takisto ako so Symfonickým orchestrom Slovenského rozhlasu, čiže sú to takisto profesionálni speváci, alebo sa učia ako profesionálnemu prístupu. Samozrejme je to cítiť, že sú to mladí ľudia. A čo sa týka tých starších, alebo možno trošku starších ľudí, tak tam je už tá zrelosť, takže možno aj tá komunikácia je trošku iná ako s tými deťmi. Mám rád peknú hudbu a doteraz som mal to šťastie, že som naozaj dirigoval alebo naštudoval veľa krásnych projektov, hudobných projektov a mám rád to, čo práve konkrétne študujem. Takže to je, ja si myslím, že aj dôležité u mnohých iných mojich kolegov, že treba robiť si svoju robotu poctivo. Veľmi som sa potešil a ma to aj milo prekvapilo a teším sa z toho, že to, čo robím, či sú to koncerty alebo iné hudobné projekty, že to rezonuje v spoločnosti.